Čaute všetci, ja vás tu vítam pri novom pokračovaní z tejto úžasnej série z hry My Time and Sandrock, pretože dnes, dámy a páni, kto pozeral posledné videjko, ktoré bolo úplne že našlapané, tak dnes, ako som slúbil naposledy, pôjdeme sa pozrieť do dolov, na ktoré som neskutočne zvedavý, ale predtým tu máme ešte nejaké vecičky, ktoré potrebujeme dokončiť. To znamená, ako som sa vyspal, tak mi napísalo, že Javo, mistr, nemáš vodu, takže potrebujeme tu dať vodu samozrejme. A vodu dáme jednoducho. Jednoducho to nebude, pretože nemáme vyrobenú vodu, takže zbehneme do worktablu a vyrobíme si vodu samozrejme. A samozrejme, vodu nemám. Hotová vec, vybavené, takže, ale to nám nevadí, to nám trošku aktuálne nevadí, bo však my si spravíme, ale mám tu ešte nejaký list, ktorý som neotvoril. Ó, tak tých tu je. Oh, ja to rýchlo teda prebehnem, či je tam niečo zaujímavé. Tak, toto je zaujímavý list, takže máme tu Basic Sandfish Trap, takže môžeme potom chytať ryby vlastne, ak sa nemýlim. A na to sa celkom teším, takže určite túto knižku si veľmi rád zoberiem, pretože samozrejme chcem sa to naučiť. Hej. A ostatné samozrejme nič special tu nebolo, no ale pozrime sa, že čo budeme potrebovať teda na tú sandfish trapku. A to dá sa povedať, je úplne jednoduché, pretože copper bary máme, wooden sticky máme, už iba potrebujeme thick rope, ktorý si vytvoríme jednoducho, úplne že jednoducho, a tým pádom máme trapku spravenú. Každopádne, přátelé, ešte predtým, ako sa vrhneme do dolov, ja vám niečo ukážem, čo som sa naučil, pretože poďte sa, teraz si poviete, že Javo, Javo, nerob, pretože v doloch budeš potrebovať ťažiť, budeš potrebovať tam mať tú energiu, ale nebojte sa, přátelé, pretože o všetko som sa o to postaral, sa viem postarať o seba, lebo samozrejme už v tomto mestečku ma každý pozná a povedali mi, že Javo, počúvaj ma, ak chceš spraviť nejakú energiu navyše, alebo ak chceš získať nejakú energiu navyše, tak jednoducho musíš papať. Jo, normálne musíš papať, to znamená, že možno aj tie fishy sa nám celkom hodia, pretože možno si ich vieme opiec a podobne a môžeme sa potom dohýlovať, alebo teda doenergiovať, hehehe. No a vlastne tu ja som bol v obchodíku sa už pozrieť minule, keď som hral chvíľku za kamerou a pozrite sa, tu si môžeme kúpiť žranicu, takže určite si kúpime nejaké masíčko, môžeme si dried sandberry, ukazuje mi to stamina 2 every second, ok, stamina plus 3, toto vôbec není zlé, konfirmneme. A máme tu ešte nejaké papánčo také zaujímavé. Takže teoreticky si môžeme zobrať aj tieto berry, však máme 1600. Nech máme jedlo, nech sa vieme potom dohýlovať vlastne v tých doloch a môžeme tam teda makať. No a samozrejme, ja by som to teda nejako nezdržiaval, ja by som teda naozaj sa vybral do tých dolov, lebo na ne sa neskutočne teším. Každopádne, taktiež sa teším, oh, plant fiber som získal. Každopádne tiež sa neskutočne teším konečne na to, že môžem vlastne tú energiu získavať a podobne. A vlastne to si vieme aj ukázať. Pozrite sa na to, máme 292, 295, 298, 301. Takže tie berry, a tie berry viem, že sa dajú nájsť naozaj aj v okolí nášho baráčiku. Oh my god. Tak, přátelé, ste ready? Ste ready? Pretože ja áno. A som zvedavý, či tam nájdeme niečo ako v Minecrafte. Viete, že tam budú nejakí zombíci, alebo creepy, alebo niečo. Naozaj netuším. Tak, poďme na to. OK, takže na prvom... Layer 1! OK, takže to musíme všetko prejsť. A kurde, poďte sa, čo tu viem ponachádzať na tých jednotlivých. Tu vám aj ukazuje. Old parts, power stone, copper ore, simple circuit, fish fossil. Golden Bullhead, to chcem. Mám nejaký čas alebo niečo? Či normálne môžem... No akože normálne teraz tu môžem takto ísť a normálne iba ťažiť? Per ore, 13 per ore, ty kráso, to je dosť toho. Copper or... No však ja už som to aj splnil, dá sa povedať. Hej. Ale samozrejme to poberieme všetko. Aj tu je čo? Ó, ne! No. Ne, tu som nemal ísť. LOL. A možno áno. A získal som aj level. Kámo, to sú jak TNTčka. No tu normálne môžeš si možno vyrobiť TNTčko. A bum, bac, šakalaka. A si to odkrieš to, čo je pod tým. Hezky. Zatiaľ som iba orečka našiel, ale ja to ako všetko poveriem, pretože
Naozaj som zvedavý, čo všetko sa z tých orečiek dá spraviť. Už mám síce iba už 200 energie som pomaly dal, ale experience, pozrite sa, experience normálne získavate. Tak to sa tu aj leveluje fest dobre. Alo, a pozrite sa na to. A za to sú je tiež energia. Wow! Tak to áno už. A skúsime sa dohilo. Je! Čo to je? Čo to je? Aha, ja som ho mal chytiť. OK, takže sú tu nejaké myši. Si zoberte, že tu môžete normálne ťažiť, dohovie, čo bude pod týmto. Už som zjedol všetko. Už mám iba tie berry. No už som ich zežral všetky. Ale XPčka ti to dáva, kámo. XPčka ti to dáva. A stone ešte aj. A datadisk. Wow, tak toto už áno. Počkaj, vidíte to, čo ja? Vidíte to, čo ja? BOOM! Experience 1154. Oh, nice. Tu je ďalšie. Level! Už dva levely, ľudia, som tu naš krabal. To je super toto. Koľko máme to orečka? 164 koper orečoviek. LOL, nejaké aj datadisky. A ti vieme už z minulých epizód, že môžeme odovzdať niekde a nás to niečo naučí. Takže určite mám ešte nejaké datadisky, čo som vlastne hore ten skreb riešil. Ale toto vyzerá dobre. No nič, ale máme iba 31 energie. Takže mali by sme vybehnúť teraz hore. Skúsime možno poriešiť aj ten fishing. Pretože možno si budeme tak jedlo vedieť spraviť. A hlavne mám ísť stolknúť s Rokym. Takže poďme za Rokym, čo nám povie. Roky, nazdar Roky, bráško, čau. Nice, takže 60 peníškov som za to dostal a odozdal. Ale orečko mi zostalo. Orečko mi zostalo, takže to som spokojný. Orečko mi zostalo, penízky máme. Koľko máme penízek? 789? Nemôže byť toľko, ja som ich toľko minul. No, už som sa zlako... Ja počkaj, to je Shop Goals. Ja som sa vždycky díval na toto. A to je, toto je moje. Oh my god. No nevadí. Ale poďme odozdať hlavne tú trapku. Ale kde nájdem tú trapku? A počkaj, to mám ešte vyrobiť pravdepodobne. Ja som vyrobil Tigrope. A teraz vlastne musím vyrobiť aj tú Sandfish trapku. Tu je to jasné. OK, no a teraz čo? Sand Carp? Kde mám ísť? Čakaj, tu mi to niekde ukazuje. Tak poďme tam. Aha, to sú takíto sandoví. LOL. OK, takže moment. Ja musím dať formou. Aha, rozumiem. Jaj. Mám! Nemám? Moment, to je dobre toto. Yes! This center is too small. Čo? Ja nemám nič? Nie, ja nechcem takéto veľké ryby. A už ide. Dívajte, mám ju. Yes! Mám to! Nice! Ale nemám energiu, takže mali by sme sa ísť buď vyspať, alebo niečo kúpiť, ale určite by som sa išiel vyspať. A jeje, ja som neviem, či na 18. nemal byť na tej stretávke niekde. Dobré ráno, svetlo mojich očí. Dobré ráno, svetlo mojich očí. Dobré ráno, svetlo... Greetings, skinny arms. No doubt you've noticed the countless granules. Okay, Penny. Máme tu nejakú burku. This is what we in the business call sandstorm. Okay, že nemám sa báť, pretože Pen to všetko postará sa o túto sandbro. A že mám zostať teda doma. Okay, a máme sand gear. Beast. Ty brďo. A tam je ten crazy big wild aquel. No ty kráso, moment. Moment, wearing character page. Tak počkaj. Sand. Sandhead. Yes. Sandhead.
Ideme hlavne chytať. Je ten škar. Ha! Ja! Tam máš! Díky, Pene! Takže on behá cez tú búrku. Takže on je ochránca. Pene je samozrejme ten najväčší ochránca, ktorý tu môže byť. Takže ten ma zachráni. Preparing bait. A už ide, už ide, už ide, už ide, už ide. To bude druhá. Nice. Á, toto bude tretia, toto bude tretia. Poď k tatínkovi. Mňamiky, mňam, mňam. Mňamiky. 5 centy. Bola nejaká malička. Ale už keď sa tu tak skúsme si ešte viac spraviť, že toto budeme možno musieť niekde odovzdať. To bude asi veľká podľa mňa. A nie? Nice. 19 centy, takže môžeme ešte aj tamtu chytať. No, už som sa to naučil chytať. Dobre, escape. Confirm. Talk to oven. Tak, ideme za ovenom. To ide normálne niekde. Pozrite sa. Na vrch. Sendroku. Aj ten behá. Arvio, čus. OK, tak rozpráva sa s Arviom o tej búrke. A že potrebuje nejaký sunshade. Do you know what that is? No, to netuším. OK, štandardy builder stuff. OK, takže mám mu pomôcť teda. Mám mu pomôcť teda, ale to pozrieme až hneď ako... O, naučil som sa práve to riešiť. Takže čo potrebujem? Basic leather, thin thread, copper stick. Nice. Nice, to je dobré. Oni sú v kostele alebo kde sú to? Donation. To fakt sme v kostele? Halus. Normálne aj Rock je tu. Aj Burgess. Pen je tu, pozrite sa. Všetci. Mian, mian. Kámo, však tu sú úplne, že všetci pomaly. To je mestečko, ale my potrebujeme ísť za ovenom. You are lifesaver. Až zač. Takže Owen mi hovorí, že bude dávať vlastne na tú vývesku, keď bude niečo potrebovať. No a taktiež, ak som hladný, takže mám sa u neho zastaviť. A dostal som, pozrite sa, tie ryby. Takže on bude, on tam, ty kráso. Takže tam sa dajú ryby jesť. Tam si môžem kúpiť rybky. Koľko mi to dá? Stamina 30 sekúnd. Takže plus 1 stamina každú sekundu, ako keby. Takže mi to dá 30 staminy, ak sa nemýlim. Nice, tak to nie je vôbec zle. No dobre, ale my by sme sa mali teda vydať domov. Pretože je tá búrka, všetci sú v kostele. Mne sa tam nechcelo zostávať aktuálne. Tak, som tu. Prečo mi toto stojí? Ja viem prečo, pretože ja nemám vodu. Kurde, takže ja potrebujem ísť vodu zháňať. Musíme vieť, že tie kríčky a podobne, mám pocit, že to išlo. Dobre, tak nabral som nejakú vodu, takže poďme ju teda vytvoriť. Water. Water. Just confirm. Nič moc, máme iba 3%, takže to budeme musieť riadne zamakať. Ale poďme sa povedať, potrebujeme sunshine, shade, basic leather, potrebujeme 4. Takže to nemáme. A na to potrebujeme sea salt, by the stairs, blue moon to go. Blue moon to go, to je ten obchod, kde som dával tie ryby. By the stairs, neviem, možno to bude tiež nejaký obchod, takže tam potrebujeme. Raw animal skin, monster, monstrous? Kde zoženie monstrous? Kde nájde monstrous? Tak toto bude zaujímavé, toto bude fakt, že zaujímavé. Tak to si pozrieme. No a furnejska, môžeme dávať vyplňovať briky, brikov máme dostatočne. A teoreticky by sme mohli aspoň 5 dať. Nech sa to spraví. A koperbári, no jasné, koperbárov budeme potrebovať veľa, takže to dáme vycraftiť, ale queue is full. Takže možno by sa nám zišla ešte aj nejaká ďalšia furnejska spraviť. To bude pohoda, to bude fakt, že pohoda. Furnejska, assembled. No a potrebujeme teda basic leather. Aha, počkaj, nie. Potrebujeme niečo iné úplne. Potrebujeme kvarce, ktoré máme. Stone troop. A tam máme dve, vynikajúco, krásne. A wooden stick, jeden wooden stick potrebujem. Easy peasy, pick up. To víme všetko. Tak dajme zatiaľ sem, furnejsku. A dajme koperbáry. Dajme plnku. A tu normálne dajme 12 koperbárov. Tak priatelia, ale ja si myslím, že pre dnešok by to stačilo, pretože máme tu naozaj obrovitánsku búrku. Púštnu búrku, piesočnú búrku,
musíme sa jej zbaviť. Sice máme náš head, máme našu čapičku do tejto púštnej búrky, ale myslím si, že už by to aj tak pre dnešok stačilo, pretože boli sme v doloch, naučili sme sa nové veci, na ktoré sa neskutočne teším. No a ja si osobne myslím, že už naozaj najbližšie dáme aj nejaký stream z tohoto. Čo vy na to? Aký máte názor na túto hru? Určite mi to dajte vedieť dole do komentára. No a teším sa na ďalšiu epizódku z tejto úžasnej hry My Time and Ten Rock. Majte sa a čaute sa. Ahoj! Piu, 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 piu.